20 rokoch kúpil tento objekt môj starý otec, ktorý bol vlastne prvým slovenským vlastníkom a tzv. Akadémie Istropolitány, alebo prvej slovenskej, prvej uhorskej univerzity. V 1952 roku sme boli z týchto priestorov, ktoré vyzerali inak, ako vyzerajú teraz, vysťahovaní v rámci B-akcie. Do 1960. roku boli tieto priestory pod správou bytového podniku, potom boli znárodnené a myslím v 1965 roku, to znamená po tých 13 rokoch, ak som sa neprerátal, dostali tieto budovy do vlastníctva, dostala Vysoká škola muzických umení. No a rozsudkom prvostupňového súdu bola škola zaviazaná, že od dňa vstúpenia do právoplatnosti do 60 dní by som sa ja mal stať vlastníkom tohto objektu. Presnejšie ide o 2/3 odtiaľ, takto po tú bránu, takže od 2/3 tohto areálu. Naša škola je v túto chvíľu nie práve v závideniahodnej situácii. Dokonca sme sa dostali do toho stavu, že sme sa rozhodli informovať vládu Slovenskej republiky vo forme memoranda, ktoré bolo s porozumením prijaté a bola o ňom informovaná aj Národná rada, respektíve Výbor pre kultúru, školstvo, vedu a telesnú výchovu, kde som o týchto veciach rokoval. A rovnako som hovoril s pánom predsedom Gašparovičom. O čo tu totiž ide? Budova na Ventúrskej ulici je v reštitučnom konaní, kde sme s 3 reštituantami prehrali súdne spory, zatiaľ prvostupňové, čo značí, že vec nemusí byť ešte uzatvorená, ale v každom prípade, a to vám dávam k dispozícii dokumentáciu, je naprosto jasné, že z ruín tu bola vystavená budova, ktorá je funkčná, účelová, zmenila absolútne charakter tohto domu a je sídlom 2 fakult jedinej národnej vzdelávacej inštitúcie tohto typu na Slovensku. Jediné aj preto, že vlastne nie je dôvodu, aby tu bolo čokoľvek iného na naše pomery, je to naprosto dostačujúce. Druhý problém, ktorý sa našťastie, a to musím skutočne povedať vďaka prídelu peňazí z ministerstva školstva, začal riešiť, je v podstate katastrofálna situácia budovy na Zochovej, kde okrem toho, že strechu síce dokončíme, pri sondážach základov sa ukázalo, že celá budova je podmytá a sú tam naliaté ťažké a ťažké kubiky špeciálneho betónu, aby nám dom jednak nespadol a jednak, aby nám prestal vlhnúť. Tretí problém sa nazýva to, že 46. rok obhospodarujeme v redute malú sieň, kedysi sa nazývala divadlom VŠMU a reduta má ísť do generálnej rekonštrukcie a náš osud tam je nie pre budúcnosť zabezpečený. Čiže každá z fakult tejto školy, či hudobná, tanečná, filmová, televízna a samozrejme činoherná a bábkarská, sú v istom štádiu ohrozenia.